Hudobných fanúšikov sú milióny a jedným z nich je aj Tom. Tom miluje punk, punkové kapely a zo všetkého najviac práve túto. Už roky dúfa, že budú koncertovať v jeho meste a preto trpezlivo sleduje ich web, Facebook aj Twitter. Dokonca skúšal už aj spirituálne prepojenie, no oni nie a nie prísť. Keby tak vedeli, že v Tomovom okolí je takých ľudí ako on tisíce. Práve preto sme vymysleli Tutut. Sociálnu sieť pre všetkých milovníkov hudby a eventovú platformu postavenú na reálnych hlasoch fanúšikov. Odteraz sa každý hudobník ľahko dozvie, kde koncertovať. A to priamo od tých najdôležitejších, od svojich fanúšikov. Ako? Tom si v aplikácii nájde svoju obľúbenú kapelu a pošle jej svoj tutut. Dozvedia sa o tom jeho priatelia priateľov, mnohí z nich sa pridajú a tará, teda tutut, publikum je na svete. Jediným klikom tak Tom svojej obľúbenej kapele či jej manažérovi oznámi kde, kedy a za koľko by ich chcel vidieť naživo. Zároveň aplikácia kapele odporúči, v ktorých miestach koncert zorganizovať, ktorých promotérov osloviť a aké termíny sú najlepšie. Tutut dokonca umožňuje vytvoriť podujatie a zahájiť predaj lístkov priamo v rámci aplikácie. Takže keď publikum narastie a kapela koncert zorganizuje, Tom a ďalší fanúšikovia dostanú do svojho mobilu notifikáciu o koncerte a rovno zakúpia vstupenku. Tutut predstavuje skutočnú revolúciu vo svete živej zábavy. Presne pozná publikum a vďaka tomu predáva koncerty šité na mieru. Umelcom tak pomáha zvýšiť príjmy a počet eventov. A Tomovi sa konečne splní jeho hudobný sen. Tutut. Koncerty vo vašich rukách.